Takže ahoj, vítajte pri mojom videu. Dneska, akože to opäť Minecraft. A dneska je to, ak sa nemýlim, tak 8. možno diel do série Minecraft na najstaršej verzii. A dneska, super, a dneska podľa toho, ako vidíte, že kde som, tak asi tušíte trochu, čo ideme robiť. A to, že ideme zase pokračovať s mojím hradom, ktorý dneska už chcem dokončať z tej vnútrajšej stránky, pretože vonkajšiu už máme v podstate hotovú. Už sa iba dostať tú väžu tak ako sme navrhli a urobiť to isté na druhej strane. A tu nám dám potom slabý. Tu na, v podstate na... Teda dám slabý, tak urobím, nie je problém. Inak v minulom videu si veľmi myslel, že toto nie je najstaršia verzia a ja vám za pár sekúnd ukážem, že to je prvá verzia. No počkajte pár sekúnd. Keď mám slabý, tak ich umiestním vždy takto. A to bude strop. Takže, dôkaz, že to je najstaršia verzia. No, nie najstaršia, pardon. Som ospravedlňujem, že on úplne najstaršia. Najstaršia oficiálne vydaná. Lebo áno, to není alfa 1.0.2, alebo ako to volalo. Nie, toto není ono. Ale je to Minecraft 1.0.0. Ak dám F3, tak vidíte tam v prvom riadku Minecraft 1.0.0. Tunak. Priamo tunak. Ako... Vravím si, že tu je hunger bar. To môžete sami otestovať. Je tu hunger bar. A že tu sú levely. Tie tiež vidíte, že tu sú. Lebo prečo po tento Herobrainov zvuk? To sa mi páči. Prečo teraz počuť Herobrainov zvuk? Mne to fakt nepáči. Ale Herobrain na alfa myslím, takže asi sa nemám čo báť moc. A vidíte, že tu tak si môžem naduplikovať drevo cez je taký bug, čo je cez nether portálom. Lebo toto drevo sa prehodil cez nether portál tak špeciálne a vtedy môže duplikovať akýkoľvek blok alebo item. Nemusí byť len blok. A tu drevo. Tu plánujem urobiť niečo také niečo zaujímavejšie, čo takéto, aké to široké, 3 bloky. Tak. A tu bude oblok posunutá stena. Ako to vyzerá? Môžem tu urobiť... Nemôžem. Som odstával, že je to strip drevo. Ale není. Tak smola. Tu to nejako zaujímavé treba tiež urobiť. Že to bude akože tak do kruhu. Nie do kruhu, v podstate nie. Takto a tu viete, tu už bude napríklad odbočka tam a všade bude niečo. Napríklad naľavo bude sklad, napravo bude napríklad enchant a rovno bude, neviem, izba s posteľou a s pecami napríklad. Tieto bloky odkopem, aby som si mohol drevo, aj tak ho nevidno zvonka. A tu urobím to isté. Tu dám oblok posunuté zle. Tak. Nemám, čo? Prečo je to... nie, dobre to mám. Toto odkopať. Ja chcem takú divnú na tejto verzii. A to, že drevené slapy sa ničia krompáčom. Ale drevo ako normálne plenky sa ničia sekerou. Nechápem prečo to tak je, ale... Je to proste tak. Čo s tým urobím? Tak. Akože to by som nemal fakt ani moc čo urobiť. Tu sme v nastaveniach nejako nejde urobiť, že... No určite nie. Určite nie. Tu by som musel kódy hry meniť a... To fakt nedokáže tak zmeniť tak perfektne, aby som... Sa bojím, že by som niečo zle urobil. To bude trošku nesymetrické, ale... Ako to vychádza? 1, 2, 3 bloky, dobre.
dobre. Nie. Tu sa posuniem o blok. Budú tu 4 bloky, ja viem, bude to iné, ale aby tam boli iba 3 bloky prechod, aby to vyzeralo lepšie. Takto. Bolo sa tiež, keď sa toho hradu už nasťahujem, na co už teším. Ja najskôr som ešte nedoval strop, pretože potom to bude ešte osvetľovať a teraz ešte kde by som mal dávať torčky a kde nie. Teda, aby som mal stále svetlo. Tak som nedával strop ešte. OK, a nie je to tak veľmi isté, ako som čakal. To sa mi moc nepáči. OK, drevo ďalšie potrebujem. Toto keby bolo aj v novom Minecrafte, jednoducho na 1.19. Teda 1.21. Ak by ste sa divili, prečo hovorím nové Minecraftu 1.19, tak na 1.19 som hral úplne najviac zo všetkých dôb. A no, zo všetkých updatov som hral najviac 1.19. A ešte k tomu aj Battle for Survive, čo je ten môj server, modovaný, nám ide na 1.19.4, takže preto. Tu mám 2 bloky urobíme. Na druhej strane to isté. Tak. A ak si vezmem drevo, a to nie je na duplikovanie. Tak ak si urobím drevo, takže tak, takéto. A teraz tu bude napríklad enchant table. Ideme si poň, ja mám pred hradom ho mám. Tu ho podľa samozrejme potom niečo urobím niečo, nechcem nie takéto suché, bolo to fakt nie zaujímavé, ale enchant table mám tam, ale nemám knižnice, takže idem získať knižnice. Čo záleží sa kožu, tam je sugarcane hneď. OK, 5 sugarcane to stačí. Ako ste robili knihy vlastne? Rovnako ako v novom Minecrafte, alebo ako? Ja už nepamätám moc. Takže papier. Papier sem, kožu sem. Nie? Ako sa to potom robilo? Tak. Ako? Nejako to... Ja sa budem vygoogliť. Tak schválne. Minecraft 1.0 How to craft book. Takto. 1, 2, 3. Nie. Ne, 1.0. Ako sa tu kraftí kniha? A takto, že by? Nie. Ako sa tu dá vykraftiť kniha na tejto verzii? Je tu vôbec kniha? To zistím. Ako knihy vykraftiť? Ešte ma napadá, že ja som počul, že s papierom, že iba papier na to treba, co moc nezdá. A áno. Dobre. Tak máme knihu. Ideme naspäť hore do mojej starej bejsky. A to je ďalšie, čo som zistil, že keď ide po rebríku, tak nedržíte medzerník, alebo keď držím medzerník teraz, tak idem dole. Ja musím držať šipku dopredu. Ak by som znamenal si tohto sveta, tak ten vidíte teraz tunak. Ten 3, 9, 6, 0, 2, 2, 5 a tak ďalej. A Surens tam tiež vidíte. Takže ak by ste nechceli zahrať tento svet, tak môžete. To je pekná hora. Tu sú dňové zvuky, ten nether portálne robí také divné. A zase znižím. A teraz pozrite, ako sa duplikujú veci. Dám knihu. A 2 knihy vypadnú. A teraz vezmem jednu. A nefungovalo to. Mám ste 2. Prečo nefungovalo? Dobre, niekedy to nefunguje nie na prvý pokus. Tak schválne. Ak idem znova na to. Do crafting table knihu.
Á, takto, dobre, už to ide. A mám knihy. Potrebujem vás koľko? 15 knižníc krát 45. Tak. Stále tá diera, super. Som ešte nezastával. Toto bude teraz zábava. Rozdeľovať tieto knihy. A potom aj drevo k tomu. To je zábava. 3, 4... Ale... Nech rovno môžem to položiť ten enchant table, preto toto robím, ak sa pýtate. Tak, a teraz... To isté len s drevom. Super. Prečo sa tu nedá ťahať na tejto verzii ešte? To by mi tak veľa vecí uľahčilo. Ok, tu mám ešte dosť dreva. Nehovorte mi, že mi nevinde. Mne nevinde, super. To je 10. A keď hodím do častky teraz, nejaký bordel. Tak. Kde mám tie knihy? Aha, zmizli zase. Úžasné. Už 15, to je v pohode. Drevo. Tak. Ak sa divíte, že to video je možno také trochu nudnejšie, tak ja viem, ale tá na tejto verzii toho nie je tak veľa, čo ide robiť. A ak chcete túto verziu ako takú čo najviac nostalgickú, tak chápete. Drevo. Ok, mám 15, tak mám o 2 knihy viac. Niečo si nahádžem a ideme dole. Ešte sa tu vyspím. Tak. Toto je také... Tak nezvyk. Prečo som bol stenou? Prečo som bol za stenou? Ako vlastne tam nie je blok, takže to dáva aj zmysel, ale je to divné. Nemôžete si skákať do vody, lebo ak tá voda nie je 4 bloky hlboká, tak sa aj tak zabijete. Alebo 3 bloky, neviem teraz. 3 alebo 4. Ale myslím, že 4. Ale už neviem, to vyzerá ako tak dobre na túto verziu. Jasne, že keby som bol na 1.19 štvorke, alebo na 1.20 jednotke, chápete, ako to myslím, tak by som sa tým o mnoho viac vyhral, ale takto veľa možností tu není. Ten skeleton tam skáče chudák. Tak rád by som pomohol. Dobre. Ak mi dá pokračovať, čom to? Tu ten enchanťák. Toto si berem. Ďakujem. A ideme ho položiť. Tak. Ako by to šlo? Ak tu budú steny... Ako? Možno viem. V podstate... Najprv robím steny a potom sa vrím na toto. Mám taký nápad. A dám potom... sem... Scéna bude z kníh. To mi nevychádza teraz. Tak dáme sem takto knihy. A sem takto knihy. Počkaj, čo? Nie, toto zvalíme. Mne teraz padnú z toho knihy iba... tak čo dá robiť? Čo sa dá robiť? Robíme nové. Crafting. Drevo. Tak. Toto by už malo stačiť. Po 3. Tak. A teraz sem. A tu budeme mať enchant. Oficiálne. Tak to bude, že stĺpy na design. Drevo.
Jednoducho poviem, že úplne najviac klasický dizajn, aký ide, ale vyzerá stále dobre. Plank tam, plank sem. A už neviem, čo ďalej teraz. Možno, že sem dať sklad teraz. Aj keď. Hej, tu dáme sklad. Idem po žestky. No. Tak sklad. Jak najbližšie video potom z Minecraftu, čo proste o týždeň, budem už znova zo servera Battle for Survive, ale... tak sme čestky crafty, takže viete, čo idem urobiť. Idem si urobiť... Ja som bol na cemník na Nether portál. Ja nemusím stále behať tam hore. Budem si malý Nether portál. Jeden obsidian mám, takže to môžem duplikovať. A keď som bokom, tak nedržím Včko. A môžem aj Včko držať. Ja môžem držať akúkoľvek klávesu, idem hore. No, V a S, D, niečo z toho. A keď som otočený takto a držím Včko, tak idem stále hore. Zaujímavé. Dobre, a teraz si vezmem teda ten obsidian duplikovať a... tu mám diamant. Jedno. Dobre, a ideme na to. Takže najprv obsidian. OK. Berem. Nevyšlo to. Nevyšlo to, škoda. Znova. Dobre. Zase to nevyšlo. Prečo mi to nechce vyjsť teraz? Tak. OK. Už, dobre, už. Máme obsidian. A teraz... ešte tie čestky. Tak. Dobre, mám čestku. Vyšlo to? Zase to nevyšlo, super. Nejakú smolu mám dneska. Väčšinou mi to vidíte tak na prvý, občas na druhý pokus, ale... dneska mám nejakú smolu. OK, tu sú. Vyšlo to, čo nevyšlo? Stále nie. Tretí pokus. Dobre. No už, konečne. Oboje to bolo na tretí pokus, ako to nebude náhoda. Dobre, miesta máme asi už dosť a ideme naspäť. Tu som niekým mohol dať... ja vlastne len tu... voda tu netrvá mi damage, že som zabudol. Že by som tu dal druhý tunel, kde už som padal do vody. Inak vodný výťah tu už sa nejde urobiť. To som skúšal, ak dáte dole soul sand a na to vodu, nič sa nestane. Proste to bere, ako ten soul sand vôbec nebol. Ideme. No tam ešte oproti ako dám moju posteľ a tam dám k tomu čestky, ako tak do steny. A to bude potom asi interiér tu dokončený. Tu mám podľa nejaké možno obrazy a podobné veci, nejak to suché. Ale ideme ten sklad. Tak. Steny, to musí byť. A teraz. Ako na to? Tak. No takto, že sme ten sklad. V podstate 9 double chestiek. A ja musím dať od hora takto otravne. To je blbé. Počkaj, ide otvoriť čestka, keď na nej slab. To potrebujem otestovať. Hej, ide. Dobre, v pohode. Aha. Tak. Čestka musím dať takto. Blbo vždy. Tak. Čestky ďalšie.
oni mi občas miznú, keď napríklad vyhodím, tak mi si miznú. A je to fakt otravné. Keď sú zase duplikované veci, takže sa neviem sťažovať. No mám ešte item frame na to určite, aby som vedel, kde čo mám. Napríklad som dám veci. Ja si mám tak rozpolovené tak veľmi špeciálne, ale väčšinou tam mám ešte veci k redstone a tu na toho veľa k redstone není, takže no. Neviem. To tam dáme z toho redstone. Uvidím. Áno. Čo to zase takto... Vlastne to, ja to nemusím robiť ani... Toto stačí urobiť vždy. Tuto odkopať. Tu dať bloky. Sem. Sem. Teraz som sa v tom stratila ja. Je ten blok naopak, takže z druhej strany akože. Takže to musíme urobiť po starom. Takže čestky. No. Ďalšie čestky a posledné čestky, takto. A tu nie je drevo, jedno. Tak, tu ešte musí dať drevo určite, pretože to vyzerá hrozne. Tak. A to aj na druhej strane. A tým máme v podstate skautové dve miestnosti. A tá posad to nebude nič zložiť, tam iba nahážem posteľ a PC. V podstate. Tu potom dám nejaké obrazy a v ďalšom videu ukážem aj so strom, aj s tými vežami. Tak ale ja dúfam, že sa vám to tebe páčilo. Ak áno, budem rád za like. Ak ešte nemáte odber, budem za takisto veľmi rád. Budem sa pri ďalšom videu. Ale dovtedy zatiaľ ahoj.